Zostatky sa našli na jatkách. Je to najlepšie miesto na zbavenie sa tela. Sú tam potrebné nástroje. Aj z toho najzamotanejšieho prípadu... Ide o sériového vraha, či nie? Ja si to nemyslím. Brala drogy, mala sex na verejnosti a riskovala vlastný život na dráhe. Vedia dokonale vykorčuľovať. Obviňujete obeť, to u vás nie je pekné, Nik. Kosti. Dnes o 19.45 na VAU.